Snažíme sa pritiahnuť ľudí na vodu a naplno využívať potenciál rieky Dunaj a samozrejme dobre ich aj nakrmiť. V každej krajine, cez ktorú preteká obrovská rieka, je potenciál tej rieky využitý. Žiaľ, na Slovensku to tak nefunguje. Snažíme sa túto medzeru na trhu vyplniť. Snažíme sa rozbiehať tie aktivity tak, aby boli smerované k Dunaju. My lode prenajímame, robíme výcviky na lodiach a potrebovali sme zázemie, kde by sa tí kurzisti vedeli prezliecť, kde by sa vedeli najesť, kde budeme mať odparkované naše lode. Postupne sa k tomu pridávali ďalšie aktivity, nakoľko sme našli houseboat, na ktorom bola reštaurácia. A my tým, že sme na Dunaji, tak sa snažíme tu mať ryby. Všetky ryby, ktoré ponúkame, sú priamo z rybárstva a sú to rybárstva vstupavé. Medzi také naše špeciality určite patrí rybacia polievka Pala Marina. Je to taká vec, na ktorú nám ľudia chodia z veľkej diaľky. Nedávno som tu mal zákazníkov, ktorí prišli z Oravy do Bratislavy. Rybací paprikáš aj rybaciu polievku robíme z afrického sumčeka. Tento africký sumček sa chová na Slovensku. A ľudia vedia u nás aj prespať. Máme izby s kapacitou ubytovania 16 ľudí. Čo je také zaujímavé, že u nás vedia ľudia prespať aj priamo na lodi. Prečo tu tí turisti chodia? Je to ten kľud. Máme pridruženú aj takú saunu priamo na Dunaji. Kúri sa tu drevom, čo doplňa taký ten pocit romantiky. Keď sú vlnky, tak na tej saune sa ľudia ešte aj hojdajú. Čiže špecifikum tej sauny je tu krásny panoramatický výhľad, že ľudia sa dívajú priamo na Dunaj a Danubianu. Máme tu samozrejme káďu aj s pitnou vodou, ale kto chce ísť, tak vie sa ochladiť v Dunaji. Z chemického rozboru je Dunaj oveľa čistejší, ako je Dražďak a ako sú zlaté piesky. Tým pádom sa dá v Dunaji dobre kúpať aj cez leto. Ľudia absolútne nevyužívajú Dunaj na kúpanie, čo je strašná škoda, lebo tá voda je naozaj dobrá. Sauna je od ostatných častí oddelená, máte tu absolútne súkromie. Jedným z najobľúbenejších produktov, čo máme tu na Čajke, je samozrejme cyklokompa, ktorá jazdí prakticky celoročne. Počas zlého počasia v zimných mesiacoch tak to býva na objednávku, cez leto to býva dosť husté, cez víkendy a počas teplých letných dní jazdíme každú hodinu. Medzi Čuňovom a Hamuliakovom cesta jedným smerom trvá približne 10-15 minút. Využívajú to hlavne cyklisti, korčuliari, mamičky s deťmi, samozrejme ale aj potom dôchodcovia s vnúčatami. Čo sa týka lodí, robíme kurzy na Dunaji, či už na plachetniciach alebo potom na motorových člnoch. Robíme výcviky na malých loďkách tu na Dunaji, požičiavame loďky. Máme k dispozícii malé kanojky, paddleboardy, šlapacie paddleboardy. Robíme vyhliadkové plavby, ak niekto chce ísť napríklad do Bratislavy alebo na Devín, alebo sa iba tuto v okolí Danubiany proste povoziť a zažiť taký ten vietor vo vlasoch a tú rýchlosť toho motorového člnu, tak všetko toto tu robíme. Pokiaľ ľudia prídu ku nám na bicykli, vedia navštíviť Danubianu, čo si myslím, že je taký stredoeurópsky unikát, čo sa týka galérie. Samozrejme, máme tu olympijský kanál divokej vody. Je to tiež zaujímavé vidieť, ako tam tí ľudia trénujú alebo pretekajú. Celá táto hrušovská zdrž je zaujímavá tým, že sú tu neuveriteľné obrovské hniezdiska vtákov. Keď sa človek priblíži k tým vtákom na paddleboarde alebo na kanojke, tie vtáky neodlietávajú. Keď sa človek priblíži k vtákom od brehu, oni odletia. Čiže to prostredie je neuveriteľne krásne a bohaté na ten ekosystém. Keď ľudia vyrazia na cyklovýlet z Petržalskej strany, prídu ku nám a my ich preplavíme cyklokompou, vedia sa vrátiť po druhej strane hrádze. Samozrejme vedia vyraziť aj zo Slovnavťackej strany hrádze. Pokiaľ by človek chcel využiť kratšiu trasu, dá sa potom využiť kompa vo Vojke, alebo dá sa využiť teraz nový Lužný most. A naša myšlienka je napríklad robiť cyklosplavy, že ľudia k nám prídu na bicykli, odložia si bicykle, my im naložíme kanojky, vyložíme ich na Dunaji, potom tam, kde sa splavia, tam im dovezieme bicykle, vedia pokračovať na bicykli. Postavili sme teraz party loď, respektíve loď pre 12 ľudí, ktorou ja viem vyviezť ľudí s paddleboardami alebo s kanojkami proti prúdu. Tí ľudia sa vedia ku nás spláviť naspäť a snažíme sa využívať potenciál toho Dunaja.
Na práci ako takej ma najviac baví to, keď vidím spokojných a šťastných zákazníkov, ktorí majú výborný zážitok, či už z tej jazdy na tom rýchlom motorovom člne, kedy sa tá loďka rozbehne a letí cez tie vlny, alebo potom na plachetniciach, ako náhle sa tá loďka prvýkrát nakloní a oni sa akože možno tak trošku zlaknú, ale na druhej strane usmejú a je to naozaj skvelý pocit. Určite, čo ma na mojej práci teší najviac, tak to sú spokojní zákazníci a to, že sa tí zákazníci neustále vracajú. Volám sa Milan Reichman a veľmi rád vás privítam u nás v jachterku Modrá čajka Čunovo.